Modlitba za chorého. Matka ustavičnej pomoci, tvoj božský syn, ktorého držíš na rukách, ti neodmietne nijakú prosbu. Odporúčaj mu teda chorého, za ktorého teraz prosím na kolenách pred tvojim obrazom. Matka, povedz len slovo svojmu synovi a chorý vyzdravie. Prosím ťa, nezamietni moju žiadosť. Chorí majú predsa mimoriadny nárok na tvoj nežný súcit. Preto popros svojho syna, aby vrátil zdravie nášmu veľmi drahému chorému. Matka, príjmi moju upenlivú prosbu, ale keby Božia vôľa bola iná, prosím ťa, najsvetejšia matka, vypros chorému dokonalú odovzdanosť do svätej Božej vôle. Posilňuj ho v bolestiach, vlej mu do duše trpezlivosť a dôveru v Boha. Nech nepodľahne malomyselnosti a zúfalstvu. Stoj pri ňom najmä vtedy, keď sa bude poberať z tohto sveta do večnosti. Ukáž, že si našou matkou. Mária, nedopusť, aby moje prosby boli márne. Ukáž aj teraz, že si matkou ustavičnej pomoci a zastaň sa úbohého chorého. Ty môžeš pomôcť, lebo si panna mocná. Chceš pomôcť, lebo si panna dobrotivá. Musíš pomôcť, lebo si panna verná. A ty pomôžeš, lebo si matka milosrdenstva. Amen.